ešte len dodám, že nielen vy máte od nej lodičky, mnohé dámy, ale aj pani prezidentka nosí práve lodičky od Katky Sásikovej. Kati, a teraz teda tá pôvodná otázka. Čím sú také špeciálne, špecifické? Prečo tie ženy to milujú? Tak ja som prinesla samozrejme aj jedný ukázať. Dúfam, že sú to 40-ky. 39-ky, prosím. 44-ky. Natlačím. Tieto sú teda takej menšej veľkosti. Škoda. A špeciálne sú práve strihom, tým sklonom a tým, že sú vnútri také ortopedické vložky, ktoré vlastne pomáhajú tým najviac namáhaným častiam toho chodidla pri tom podpätku. Ja som si trošičku zisťoval. Áno. A nejak prišla ku mne aj taká informácia, že ten sklon nohy vy máte celkom dobre napočítaný a dokonca odkonzultovaný. Áno. Tým, že môj otec je lekár, tak mal v rámci ambulancii aj ortopedickú techničku, takže sme konzultovali, ktoré tie časti treba najviac podporiť, aby boli ozaj pohodlné a tá žena v nich vedela vydržať celý deň. Takže tá lodička je dokonalá. Prečo by ženy mali nosiť lodičky? Ja som teda presvedčená, že akákoľvek žena, alebo ktokoľvek, kto v sebe nájde ženstvo a obuje si podpätky... Tak, Halo? Áno, výborne. Ten ideš, vyzývam ťa. Tak, tie podpätky proste jednoznačne v ňom prebudia to ženstvo, tá žena nabere odvahu, tá chôdza sa mení, celé vystupovanie Michal, sa mení. Michal, zaučím aj teba, neboj sa. Objavíme v tebe tvoje ženstvo. Tvoju bohyňu vnútornú. Áno, áno, je tá taká prešovská bohyňa. Šťastie, že máme rovnaké číslo, to pán. Áno, áno. Aj tie mladé dievčatá chcú mať nôžku v takejto peknej topánke, alebo sa to všetko už mení za tenisky? Myslím si skôr, že dnešná mladá generácia je už zvyknutá na to pohodlie, na tie tenisky, že neberú to ako keby aj takú súčasť toho pracovného kostýmu. Ale veď oni prídu na to, v čom je žena naozaj krásna. Neboj sa, prvá stužková s nimi zatrasie. Vyrábate to na Slovensku? V Španielsku, pretože žiaľ som obehla všetky fabriky, aj ktoré boli tu historicky, ale táto lodička je veľmi náročná kvalitovo na výrobu. Takže som musela ísť do tých krajín, kde s tým majú naozaj dlhoročnú skúsenosť. Takže teda, mňa ešte zaujíma jedna vec. Nie som žena, ale zaujíma ma to, že keď sa žene zničí jedna topánka a potrebuje k nej druhú, aby nemusela kupovať hneď dve, lebo z nejakých dôvodov ich má rada, dá sa to? Áno, aj tá moja úvodná indícia, tá popoluška naznačovala to, že ja tie lodičky predávam po jednom kuse. Uh-huh. Čiže je to presne z toho dôvodu aj tej udržateľnosti, pokiaľ naozaj jedno zničíte, viete si dokúpiť druhú, alebo veľa žien má aj malý rozdiel v tých chodidlách, takže vyslovene si môžu napasovať ten vybraný pár. Výborne. Katka Sásiková pre vás, milé dámy, vyrába krásne lodičky. Ďakujeme. Ďakujeme pekne.